na tejto našej prvej party všetkých svätých. Sme úplne nadšení, ako ste sa do toho pustili, do tej prípravy a ste úplne nádherne poobliekaní. Ja by som sa vás chcel opýtať, aký sviatok budeme sláviť tento týždeň, piatok? Kto vie? Sviatok všetkých svätých. V tomto čase Sviatku všetkých svätých, čo je také charakteristické? Skúste mi povedať nejaké veci, ktoré sa robia v týchto dňoch. Chodí sa na cintorín, zapalujú sa sviečky. Máme ešte nejaké iné veci, ktoré robíme v tomto období? Vyrezávame tekvice. A je prikázaný sviatok do kostola. Je prikázaný sviatok, musí sa ísť do kostola. Modlíme sa za našich zosnulých. Vie niekto z vás, čo je to Halloween? Kto už počul to slovo? A kto už bol na Halloweene? Keď je halloweenská party. Za Ježibabu, za rozličné príšery a tak ďalej. No, my by sme chceli, aby sme mali takú party, kde nebudeme ako príšery oblečení. Bo príšery to nie je moc niečo veľmi príťažlivé ani dobré. A vítam vás teda v tomto našom hnevi, ktoré sú tieto hodiny dnes vytvoríme aj na svätej omši, ale pri všetkých súťažiach kopu zábavy vás čaká. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam. Tak, drahí Boží priatelia, všetci svätí a sväté najvyššieho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, v mene Ježišovej najkrajšej, najsvätejšej Matky Panny Márie, v mene našich anielských zborov, ktorí sú medzi nami rozosiatí, anielov strážnych a archanielov, a dovolte mi aj mne sa predstaviť. Ja som Serafín, šestkrídly Serafín, a mám tú česť stáť priamo pred Božím trónom a hlasne volať Bohu na slávu. Dvoma krídlami lietam, týmito krídlami si občas zakrývam tvár a týmito krídlami si zakrývam nohy, ale ešte mi nestíli dorásť. Nakoľko pozerám na obrovský Boží jas, ale dnes, to, čo tu zažijeme, zahráme sa dnes na nebo. Budeme prežívať niečo, čo sa prežíva v nebi. A tak, moji kolegovia, vyšší svätí a veľkí anjeli pre vás pripravili krásny program. Hneď na úvod tohto programu Eliáš, poď sem. Eliáš, zaveď rabína, ukáž mu miesto múk, peklo, a ukáž mu miesto šťastia, nebo. Áno, pane. Eliáš, teraz ti ukážem peklo. Nebude to veľmi pohľad, ale chcel si to vidieť.
lásky. Čo myslíte, prečo mám túto láliu v ruke? Vie mi niekto povedať, čoho symbolom je lália? Viacerí tu máte láliu v ruke. Teda, čoho znakom? Čistoty, výborne. Ona zomrela ako panna. Výborne, deti. A vy ste tu videli teraz nejakú scénku. Tak ja si teraz budem na vás všímať, ako sa budete snažiť správať. Čiže posledný krát si vymenujeme, ako sa hneví. Čo sa budeme snažiť tuto medzi nami? Ako sa budeme správať ku kamarátom? Rozdelíme sa. Výborne. Budeme k nim priateľsky, budeme si všímať jeden druhého. Nebyť sa, výborne, budeme tu hrať rôzne hry a je nás tu veľmi veľa, takže si budeme musieť dávať pozor jeden na druhého. Nehádať sa, výborne, no deti, vy ste veľmi učenlivé a Pán Boh má z vás veľkú radosť. Dobre, a deti, počujte, ja som počula, že v nebi teraz letí jeden veľký hit a spieva sa v ňom